Finančný sprievodca je služba, ktorá bola vytvorená za účelom šetriť vaše peniaze. Jej cieľom je nájsť najlepšie riešenia a ponúknuť vám bezplatné odpovede na všetky vaše otázky z finančného sektora. Nezabudnite, že pre vás ako klientov je a vždy bude finančný sprievodca zadarmo. Ukážme si to na jednoduchom príklade. Rozhodnete sa, že si chcete zobrať hypotéku. Väčšina z vás by pravdepodobne išla do svojej banky, kde má zriadený bežný účet. Tí šikovnejší by si vyhľadali ponuku iných bank na internete a snažili sa zistiť, ktorá z nich je tá najlepšia. A teraz si položme otázku. Na základe čoho sa budete rozhodovať, že vami vyberaná ponuka sa vám najviac oplatí? Bude to úrok? Alebo to bude dĺžka splácania? A čo doba fixácie? Ak sa rozhodnete správne, tak môžete veľa ušetriť. Napríklad pri úvere 50 000 eur a úspore 19%, takto viete ušetriť presne 7920 eur. Ak si vyberiete nesprávne, musíte týchto 7920 eur zaplatiť z vlastnej peňaženky. Celkom drahá chyba, nemyslíte? Presne na to je určená naša služba. Jednoducho stačí zadať vašu otázku týkajúcu sa financií a náš tým kvalifikovaných odborníkov vám rád odpovie a pomôže vybrať tú najvýhodnejšiu ponuku pre vás, a to úplne zdarma a anonymne. Zadajte otázku a všetko ostatné nechajte na vami vybraných odborníkov. Váš tím finančnysprievodca.sk